Zdá sa mi, že jednak aj úradníci a jednak aj títo ministri používajú naozaj rozum a hlavne sa riadia zákonmi. Že v podstate predtým, ako niečo povedia, tak si to načítajú, či to tak je a či to tá druhá osoba nemusela naozaj tak spraviť, nebola k tomu donútená legislatívou. A myslím si naozaj, ja môžem zhodnotiť, že je to korektné teraz. Prajem dobrý deň, vitajte pri novej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Minister financií Ladislav Kamenický komentuje rozval vo verejných financiách. Paseku v nich urobil daňový bonus Igora Matoviča. No a milióny chýbajú aj mestám a obciam. O tejto téme, ale aj o tom, ako sa žije na základni a na Sliači, budem hovoriť s primátorkou Sliača Ľubicou Balgovou. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pani primátorka, vy ste taký veľmi známa tvár ste v týchto obecných témach a hlavne si vás ľudia spájajú práve so základňou a s takými tými ako výhradami, protestami proti základni. Skôr než začneme o peniazoch a o tom, koľko vám chýba, ako sa funguje Sliaču, mestu, so základňou teraz, po tom nejakom čase s odstupom? No, asi preto si ma ľudia spájajú aj so základňou, aj so všetkým, že ja som ten priamy človek, ktorý povie, mňa keď niečo trápi, tak nebudem chodiť okolo horúcej kaše, pretože je potrebné presne pomenovať problémy, ale aj to, čo je zase dobré. No, čo sa týka našej základne, máme taký kľud. Ide sa rekonštruovať, takže my čakáme, že kedy sa to začne, kedy začne stavebný frmol, kedy v podstate budeme mať obmedzenia, pretože predpokladám, že cez našu jednu križovatku, ktorú tam máme pred mestským úradom, tú hlavnú, bude chodiť množstvo stavebných firiem a materiálu, ale veríme, že nás to neobmedzí. Čo sa týka nejakého pohybu vojakov alebo zamestnancov, tak sa nič nezmenilo. Je v podstate taký kľudový režim. Myslím si, že my žijeme v miery a pozná to aj na Sliači. No, ale bol taký chaos, keď prišli zahraniční vojaci, tak bolo pár takých incidentov, že boli bitky v nejakých reštauračných zariadeniach alebo aj v meste. Väčšinou tí vojaci neboli úplne triezvi, proste k takýmto potičkám dochádzalo, ale nedialo sa to na Sliači. Či aj u vás sa stalo? Nie, u nás na Sliači naozaj nie. Možno je to práve tým, že sme malé mesto a neposkytujeme toľko služieb, nemáme toľko reštaurácií ako práve okresné a krajské mesto, kde sa všetci sústredili. Čiže sa presunuli tam. Čo také vlastne vojaci dopytujú, čo sa týka služieb, napríklad na Sliači, čo im možno vy neviete dať, ale možno by ste aj zvážili, že ich urobíte? Vojaci dopytovali hlavne práčovne, nejaké čistiarne, žehliarne a podobne takéto služby, plus samozrejme nejaké reštauračné služby a potom sú to také tie barové služby, kde mali pocit, že otvorený 24 hodín a môžu tam ísť vždy v čase svojho voľna. Čiže práčovne? Práčovne. No, to by viete, sa oplatilo, nie? To by sa oplatilo, ale musíte nájsť miestnosť, niekoho, kto to bude spravovať, nakúpiť tie práčky a nie som si istá, či v prípade, keď aj teraz nie sú u nás, ale sú na Lešti, že či by sa to uživilo. Lebo čiže my, teraz sú zahraniční vojaci sú na Lešti? Zahraniční vojaci sú na Lešti, nie sú na Sliači. A čo sa týka prevádzky letiska, tak tam máte nejaké obmedzenia alebo je nejaký problém, čo ja viem, nejaký hľúk alebo niečo? No, keďže všetky lietadlá sme darovali, takže my momentálne teraz máme ticho, pretože nemá čo lietať, ale zase chodia tam nákladné lietadlá, sú nejaké menšie cvičenia, ale momentálne máme ticho a bojíme sa práve toho, že keď sa tá základňa zrekonštruuje, tak toto naše ticho sa skončí a začne nám ten letecký hluk. Čiže vojenské letisko momentálne je relatívne v takom stave útlmu. Civilné letisko ako? Tak civilné letisko je utlmené úplne. Dalo by sa povedať, že je zrušené, pretože firma Letisko Sliač bola zrušená ešte bývalou vládou. Rozpredaný celý majetok. A keby sme sa chceli k civilnému letisku vrátiť, čo ja verím, že sa vrátime, lebo nám to všetci sľubujú, bude potrebné do toho investovať. Jednak zakúpiť, alebo teda zabezpečiť licencie, jednak vybavenie letiska. Ale my naozaj na Sliači, a nielen my na Sliači, ale aj v okresnom a krajskom meste dúfame, že sa nám civilné letisko vráti. Čiže to by nevadilo, hej? To by vyslovene ste si želali, aby to tam bolo. To by sme si želali, to sú len čartrové lety, ktorých zase nebolo tak veľa a zase s poukazom na celé Slovensko je to najlepšia poloha, pretože sme v strede a každý to má tak nejak rovnako ďaleko na to letisko. Je rozdiel ísť do Košice a do Bratislavy z jedného konca republiky ako k nám na Sliač. Keď hovoríme teraz o tých peniazoch, ja som v úvode povedala, ako minister financií teda komentuje, že chýbajú peniaze, že problém urobil aj ten daňový bonus Igora Matoviča, ktorý na jednej strane pomohol rodinám, zrejme, a na druhej strane ale chýbajú peniaze. Môžete vyčísliť, koľko peňazí napríklad chýba konkrétne vám? No, to je veľmi ťažko povedať, ale percentuálne
Ja by som skôr začala takto, že tie peniaze, ktoré dostávajú mesta a obce, nám vždy v rámci rozpočtu na ďalší rok stanoví vláda. A sú to také dve hodnoty. Jednu stanoví ministerstvo financií a jedno rada pre rozpočtovú zodpovednosť. Oni sa líšia nejakými pár tisícami, ale nie sú to nejaké veľké čísla. A následne potom z tohto čísla nám každý mesiac štát posiela jednu dvanáctinu. Bohužiaľ, je to takým nepísaným pravidlom, ale deje sa to pravidelne. Vždy od marca do nejakého júna, júla nám posiela len jednu tretinu tej stanovenej peňažnej dávky. No, lebo ešte nie sú vybrané všetky dane. Tam je to odložené daňové priznanie, čiže sa čaká na tú ďalšiu tranžu. Áno, len problém je v tom, že tu si úradníci neuvedomujú, alebo štát, neviem, ako to správne povedať, že predstavte si, že vám príde len jedna tretina výplaty. Ako budete fungovať? Ak máte rezervy, dobre, siahnete na ne a potom si poviete, že ich vrátite. Ale množstvo miest a obcí nemá rezervy, ktoré by malo z predchádzajúcich rokov, pretože už minulý rok zvýšenie energií a iné ceny, ktoré prišli, inflácia, spôsobili to, že naozaj, že peniaze, ktoré sme vedeli ušetriť, aj my napríklad na Sliači, keď poviem, že za rok 22 my sme dokázali ušetriť nejakých 300 tisíc, za minulý rok to bolo 70 tisíc. To je veľký nepomer a tým pádom tá rezerva sa čím ďalej zmenšuje. No dobrá, čo s tým daňovým bonusom? Lebo hovorí sa, že teda rušiť sa nebude, bude sa to nejako upravovať. Vy už viete niečo viac možno, že ako? Nie, zatiaľ nevieme nič, vieme len o tom, že by sa to malo upraviť, pretože my vlastne dostávame percento z tých daní, ktoré sa vyberú od občanov, od fyzických osôb a je stanovené to percento zákonom. My sme povedali, že v poriadku, však keď nich sa daňový bonus dá, ale potom by bolo vhodné navýšiť to percento, aby sa nám adekvátne navýšili príjmy. Lebo keď si zoberieme, že inflácia, ktorá bola 2%, viac ako 11% minulý rok, tak nám sa príjmy o toľko nezvýšili. Ale na druhej strane sa zvýšili výdavky. Čiže vám vlastne toto chýba. Čo všetko napríklad nemôže taká obec urobiť momentálne s tými financiami, ktoré sú? No, momentálne je to o tom, že môžeme svietiť a môžeme, ja neviem, ako by som to povedala, že posledný zhasne, asi tak. Nemôžeme robiť žiadne rozvojové aktivity. Nemáme na to finančné prostriedky, nemáme finančné prostriedky na bežnú údržbu, lebo predsa len aj oprava chodníkov, oprava verejného osvetlenia niečo stojí. Ja viem, že dostávame také rady, že veci môžete zobrať úver. Áno, ale my sa musíme správať veľmi zodpovedne a musíme si veľmi dobre prepočítať, či ten úver budeme mať z čoho splácať. A tu máme práve ten problém, teda problém, na ktorý narážame, že my nevieme, ako nám budú tie financie chodiť a nevieme si urobiť ten cash flow dopredu. Čiže stále tá predvídateľnosť nie je, hej, to, čo ja viem, ako keď zarábam, chodím do práce, že toľko budem mať, toľko si viem rozložiť. Spomenuli ste nejaké rezervné veci. Je taká možnosť, že ten rezervný fond sa dá použiť na niektoré veci? Otázka teraz ale je, že ako? My každý rok to, čo ušetríme, musíme zo zákona dať minimálne 10% do rezervného fondu, ale v podstate všetky tie peniaze musíme vložiť do nejakých fondov. No a potom z tých peňazí môžeme do 31. augusta používať na chod mesta a následne už len na havarijné stavy. Tento rok sa prijala výnimka, alebo teda sa prijal zákon, na základe ktorého môžeme ten rezervný fond minúť aj na bežnú prevádzku. Ale zase je to o tom. Ten rezervný fond si odkladáme na investície. Keď chceme dotácie z eurofondov a podobne, tak vždy je tam spoluúčasť. A to sa presne platí z tohto rezervného fondu. My ho teraz môžeme použiť na bežnú prevádzku, môžeme si ho prejesť, tak by som povedala. Len ako tam tie peniaze vrátime? Ako potom budeme platiť spoluúčasti na investíciách? Toto je problém, ktorý nás skvári. My naozaj na mestách a obciach pristupujeme k tomu zodpovedne. Viete, každý zamestnanec chce zvýšenie platu, lebo urobí svoju robotu. A takisto to chcú aj zamestnanci miest a obcí. A my už vlastne druhý rok hovoríme, že nemôžeme zvyšovať, pretože na to nemáme. Áno, hovorí sa teraz, že odbory chcú, aby sa zvýšilo o 10% a podobne. Aj my to chceme. Len my bohužiaľ nemáme odkiaľ tie finančné prostriedky zobrať. A ak sa to príjme, tak budeme nútení zase len zvyšovať dane občanom. Len my si uvedomujeme, veď aj my sme tí občania. To znamená, že tie dane znášame aj my a zvyšujeme si ich sami sebe. Je to najnepopulárnejšie opatrenie a ani ho nechceme robiť, lebo ja si naozaj myslím, že ten občan má prispievať na chod mesta, pretože potom, keď za niečo zaplatíme, tak si to viacej vážime. Ale zase nemôže ho financovať len on sám. No, tak dobre, dajú sa zvyšiť
dane za nehnuteľnosti, ale potom vidíme napríklad v Bratislave, sme to teraz na vlastnej koži zažili, otvorili sme si výmery a pretočili sa nám oči. No. Áno. Keď sa pozeráme na Sliač, ale už sme spomenuli základňu väčšinou, alebo teda sú aj taká, je aj taká dobrá prax, že veľké firmy, ktoré sú v tom meste sídliace, pomáhajú nejakým spôsobom tým mestským alebo obecným úradom patrične. Ide väčšinou o veľké firmy, v tomto prípade ale základňa je veľký zamestnávateľ, rovnako tak kúpele Sliač sú veľký zamestnávateľ. Od nich nič neviete nejako vyžmykať, aby ste mali práve na tie rozvojové veci? Tak toto sú práve zamestnávateľia, ktorí nemôžu dávať sponzorsky podporovať mestá, pretože bohužiaľ sú to štátne organizácie. Žiadne takéto benefity z nich teda nemáme, ale zase na druhej strane musím povedať, že aj manažment kúpeľov, aj vedenie vojenského útvaru nášho na Sliači nám naozaj vychádza v ústrety a keď potrebujeme pomôcť v nejakých technických veciach, alebo trebárs máme dni mesta, nejaké akcie, tak vždy sú súčinní a vždy nám nejako pomôžu. Bohužiaľ nie je to finančne, jasné, že viacej by sme to uvítali finančne, pretože za nejaké... Čo by ste chceli, novú cestu alebo parkovisko, nie? Jo, my by sme potrebovali nový kruhový objazd pred mestským úradom, je to jedna naša najväčšia križovatka, ktorou musíte prejsť, keď idete cez Sliač, každý ňou musí prejsť. A v podstate zbiehajú sa nám tam, križujú sa nám tam cesty Vúcky a Slovenskej správy ciest, čo je zase ďalší problém, pretože nie je to toho, kto by investoval. Uh-huh. No a bojíme sa toho, že teraz... Počkajte, tá hlavná je čia? Tá od Erky do Kúpeľov, tá je Vúckárska. Áno. A tá od Bystrice do Zvolená je Slovenská správa ciest. Uh-huh. No, takže oni tvrdia, že nemajú peniaze, takže nemôžu. A my zase nemôžeme investovať do cudzieho majetku, takže je to taká patová situácia. Ale ja verím, že aj tým, že sa, ako hovoríme, počúvame všade v televízii, donesú tie milióny na Sliač, tak verím, že nielen do armády, nielen do letiska, ale že sa urobí aj potrebná infraštruktúra, pretože tá slúži nielen pre Sliačanov, ale pre všetkých zamestnancov letiska. A to znamená v tomto prípade hlavne pre ozbrojené sily. No, verte ďalej, uvidíte, ako to reálne bude vyzerať. Ja som taký skeptik už po tých rokoch, ktoré človek funguje a vidí ten verejný priestor. Ešte raz sa vrátim k tým financiám, lebo povedali ste, že svietite a že máte nejaké také základné obslužné veci, ale obec má kopu ďalších služieb, ktoré poskytuje svojim občanom, obyvateľom, napríklad školy. Vy ste mali stretnutie s pánom ministrom včera, myslím s pánom ministrom Druckerom. A o čo ste riešili s ním? Tak ja teda musím priznať, že pán minister je dobrý manažer a vie presne, čo chce, ale my sme tiež manažéri a nemôžeme uvoľniť toľko peňazí od seba, alebo teda pustiť toľko peňazí, pretože by nám to spôsobilo problém. Riešili sme vyslovene financovanie škôlok, materských škôlok od 1. januára 2025. To sa týka všetkých obcí. To sa týka všetkých obcí. Jedná sa o to, že ešte bývalá vláda proste prijala úzus, že v rámci eurofondov, alebo teda je to jeden z normatívov, jeden z kritérií, že musí byť normatívne financovanie aj materských škôlok. To znamená financovanie také, ako majú školy. Cez nás tie peniaze pretečú. Nám síce prídu peniaze do školy, ale proste do školy aj idú. Na jednej strane by to malo pre nás výhodu, lebo všetky zvyšovania platov, všetky iné navyše poplatky, ktoré by boli, by znášal štát. Na druhej strane, v súčasnej dobe nám to môže spôsobiť problém, pretože avizuje sa, že nám a priori zoberú nejakých 27% každej obci a mestu z rozpočtu, čo je veľký problém. Pretože prečo 27%? Vypočítali to na základe nejakých kritérií, ktoré mali na základe hodnôt na štatistických výkazov, ktoré my pravidelne vyplňame, že toľko stoja škôlky, takže toľko. A počkajte, akože normálne, že skoro tretinu peňazí, ktoré potrebujete na škôlky, vám niekto zoberie? No ono to tak je, že nám doteraz je nejaký koeficient na dieťa, ktoré sa prepočítava, je to 107,4 eur, ak sa nemýlim, na jedno dieťa. A na základe toho z podielových daní sme minimálne toľko to povinní do tej škôlky dať. Bohužiaľ, nedá sa to, my v podstate platíme dvojnásobok. To znamená, že my ešte ďalších 50% k tomu dávame, aby nás to vyšlo. U nás je to skoro 600, viac ako 600 tisíc na škôlky. No ale keď sa to spriemeruje, pretože sú obce, ktoré majú práve tých veľkých podnikateľov, ktoré majú väčšie danie, ktoré majú väčšie benefity, takže na tie škôlky môžu dať viac, takže v priemere to vychádza takto. No a tým pádom my sme o tieto peniaze prišli. Problém je ten, že štát nám ich vráti. Ale budú presne určené.
Teraz je to o tom, že my tie peniaze, ktoré dáme na škôlky, si vieme rozložiť. Vieme si povedať, keď máme viacej škôlok, že teraz dáme tejto, potom dáme tejto a proste si tak nejak manažersky rozdelíme tie náklady. Kdežto keď budú presne tie peniaze určené, tak ich už nebudeme môcť použiť na opravu chodníka. Budú musieť ísť len do tej škôlky. Na jednej strane si ľudia povedia, že je to dobre. Áno, je to dobre. Len bohužiaľ je to presne určený finančný prostriedok, s ktorým už nemôžete pohnúť. Ale pán minister bol ústretový, musím naozaj povedať, že prijímal všetky naše námietky a povedal, že skúsi nájsť ešte iné riešenie tak, aby nám nebral tieto peniaze, aby proste išlo na normatívne financovanie, ale podielali sme sa na tom nejakým percentom, čo pre nás bude určite, určite lepšie. Čo ďalšie veci, ktoré potrebujete dofinancovať? Nielen myslím teraz vy na Sliači, ale celkovo obce, mesta, lebo pozeráme sa na to ako na v princípe všeobecnú tému. Tie peniaze chýbajú všetkým. Áno. A naozaj sú to milióny, ktoré chýbajú. Čiže čo ešte chýba? Čo sa ešte bude problémovo dofinancovať pre obyvateľov miest a obcí na Slovensku? Viete, ono sú to najmä energie. Viete, ako išli hore a my musíme tie energie súťažiť cez verejné obstarávanie. Nie je to len o tom, že sa rozhodneme, že ideme sem. A tie zmluvy sa podpisujú na niekoľko rokov. Takže keď sa zvýšili energie minulý rok, to zvýšenie sa premieta stále. Je tá zmluva na 5 rokov, takže 5 rokov budú tie zvýšené energie. Potom sú to domovy pre seniorov. Ako my si vážime tých ľudí a bohužiaľ nie je v ich silách doplatiť si plnú sumu tých 100%, takže niektoré veci musíme platiť my. To isté je opatrovateľská služba, čo sa týka seniorov, pretože tí ľudia sú už odkázaní na pomoc a my máme práve takéto aktivity zabezpečovať. Takže je toho veľmi, veľmi veľa. Ale... A máte za čo? No, tak snažíme sa. Ako ja vravím tak, že tam, kde je primátor a starosta ekonóm, tak to tak nejak vykryjú, lebo to vedia prepočítať. Hej, aj u nás je to o tom, že raz na jednu kvopku, raz na druhú kvopku, ale musím tak, ako sa vraví, poklepať. Zatiaľ nám to ide. Uvidíme, dokedy vydržíme, lebo vravím, už 3 mesiace dostávame len 1/3 z tých pravidelných mesačných dávok a to je dosť málo. Čiže chýba vám 2/3 výplaty, tak v úvodzovkách vám v tej obecnej kase momentálne chýba. O to všetkým, hej? Áno, všetci to takto máte. Čiže každé jedno mesto, obec, naši diváci, keď sú odkiaľkoľvek, tak vedia, tak to, že tak to isté, ano. Taký istý spôsob fungovania je všade. Áno, čím väčšie mesto, tým to ľahšie zvládne, pretože čím menšia obec, nemá to čím vykryť. Hej, v tých mestách je to o tom, aj my sme napríklad zatiaľ urobili také aktivity, že dotácie, ktoré dávame klubom, sú zatiaľ znížené, išli v nižších hodnotách, ako boli schválené, pretože zatiaľ na to nemáme. Ako náhle peniaze nabehnú, budeme platiť. Mm-hmm. Myslím si, že každý primátor a starosta naozaj veľmi obracia každé euro, aby vedel, na čo to vynaložiť. Keď sa pozrieme, vlastne na začiatku sme začali hovoriť o tom daňovom bonuse. Hej. Je to také dedičstvo po bývalej vláde, s ktorým si táto vláda nejako musí poradiť. A na jednej strane, ako nie je to fér zobrať to rodinám, že povedať, že toto nebudeme robiť, čiže chápem, že sa neuvažuje nad zrušením, na druhej strane, že sa to nejako bude upratovať, modifikovať. A ja sa chcem ale opýtať na iné. A akým spôsobom hodnotíte možno komunikáciu s vládou v porovnaní s tou komunikáciou a spôsobom fungovania s tou bývalou? Aké je to teraz? Lepšie, horšie? Viete, čo je to teraz také kľudnejšie? Ja osobne môžem povedať, že mňa nikto neuráža a naozaj, keď niečo aj potrebujeme alebo potrebujeme prediskutovať, tak tie informácie získame. Nie sú to len také sľuby, že stretnem sa raz s občanmi, ale proste rovno mi povedali, že nie, teraz to nie je možné, musíme vyriešiť tieto aktivity možno v druhom pol roku, ale ozvite sa. Takže ja to skôr, ako momentálne, ja to pociťujem ako naozaj také seriózne jednanie. Čiže komunikačne je to lepšie. Komunikačne, hej? Je to, lebo vy ste lepšie. Si naozaj zažili to, čo ste povedali, že nikto vás neuráža. Vy ste si užili odkazov od ministra obrany bývalého, od pána Naďa. A vzhľadom na to, aké ste vy mali nejaké vyhlásenia voči tej základni, takže toto všetko už je pase, hej, tam už... Nie, tam je to pase. Ja by som teraz povedala tak, že zdá sa mi, že jednak aj úradníci a jednak aj títo ministri používajú naozaj rozum a hlavne sa riadia zákonmi. Že v podstate predtým, ako niečo povedia, tak si to načítajú, či to tak je a či to tá druhá osoba nemusela naozaj tak spraviť, nebola k tomu donútená legislatívou. A myslím si naozaj, ja môžem zhodnotiť, že je to korektné teraz.
Čiže s ministrom obrany, lebo práve kvôli tej základni vy musíte spolu komunikovať s Robertom Kaliňakom, je to čo, že v pohode? Dobre? Je to taká lepšia komunikácia. Takto, musím povedať, že tých informácií ani teraz nemáme až tak veľa, aby sme vedeli poskytovať nejaké detailne, čo zase rozumiem tomu, lebo sú to aj informácie, ktoré sú tajné, takže o všetkom vedieť nemôžeme. Ale zase musím uznať, že nechodia tie informácie také, že jedna pani povedala a nemusíme vyvracať nejaké nezmysly, ktoré niekde odznejú. Takže myslím si, že je to korektné. A ja verím, že v tejto korektnosti budeme aj ďalej pokračovať. Ďakujem, že ste prišli, že ste merali cestu zo Sliača a teda budeme držať palce mestám a obciam. V podstate to držíme palce sami sebe, aby nás to potom nestalo ešte viac, aby nejakým spôsobom sa našiel spôsob, ako dofinancovať všetko, čo vlastne my všetci potrebujeme. Ďakujem, že ste prišli. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia. A mojou hostkou dnes bola primátorka Sliača Ľubica Balgová. Ďakujeme za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Dovidenia.